Dobre. Sice slabo bolo vidno, ale nevadí. Dobre. Môžeme, hej. Takže ty hoď. Keby mi odfaknulo ruku, tak potom klavier predávam. Na ktorú stranu chceš ísť? Touto. Takto? Hej, ale ako ďoďa som sa pýtal, že ja budem musieť zhruba tu máš poriadny jazd, najvyšší, ak sa len dá. Máš najvyšší jazd. Ešte trošku si naklop monitor. Aby sa ti neodrážalo. Vidíš dobre, hej? Myslím, že... A počkej, máš krop nastavený. Chceš plný 4:3? To je čo ja viem. No hej, síce hej, lebo potom mi odrezáva zem. Alebo možno by som si mohol ešte trošku kameru nakloniť dole. No není dole naklopená. Keď teraz tak ho nechám rovno, tak vidíš akurát všetko. Hej, len že by som čo najviac videl zeme, lebo keď nevidím zem, tak vlastne netuším vôbec kam letím. Takže by som... A už vidíš kokpit trošku. Ale to nevadí, aspoň vieš, kde doraz. Hej. No. OK, môžeme? Najprv maličký plyn. Postupne pridám a potom už naskokovo dáš plný. Hej. Tak do štvrtinky zrýchľuj. Hej, no poď. Dobre, pripravený? Hej, dúfam psychicky. Viac menej. Môžem, hej? Jak ďaleko som? Aha, vidím nás. Počkaj, skúsi zrovno, či ťa ťahá, alebo nie. Ťahá asi. Ťahá ťa? Musíš dorovnávať? A hlavne tá výškovka, to je... O výškovku sa netráp. Ale akože... Hej, myslím, že trochu ma ťahá. Tá si dotrimuj. Asi jo. Si daj tieto krídelkami kúsok dotrimuj. Čiže furt doľava ťaha trošku, hej? Ale už menej jak vtedy, ne? Pekne vysoko si už ináč. Jo. Wow. Dobre, ja len som chcel klesnúť. Čo som ti predvihol? Teraz nemáš ovládanie. Aha, nemám vôbec, hej? Nie. Tá však mi povoľ, keby náhodou trebalo. Ale nedá sa naraz, vieš, mať. Aha, iba jeden alebo druhý, hej? Áno. Teoreticky by sa dalo dať, ale to by trebalo namixovať. Pozor, si nízko. Pritrimoval som výškovku, asi to je moc. A teraz musím už jemne hore ťahať. A možno keď som trošku pridal plyn? Dosť ďaleko si. Ale signál má veľmi dobrý. Relatívne nízko. Trošku vyššie choď. Čo to? Tak zrazu sa strátil zvuk z lietadla. Presne. Ale... idú obidva. A nebzdučí, ty kokos. Ale prečo? Neviem, môže... Čo ja viem, že prestal žvinieť ten jeden motor. Počkaj, nízko si. Nízko, hej. To pískanie to je? Signál trochu slabší mám. Pozor, ďaleko si. Nazad? Jo. Ja, ale krásne sa lieta s videom, normálne pozerám. Chceš si to skúsiť? Tá nie. Dobre, pripravený? Buď mať aj plyn? Nebudeš mať. Áno, všetko vieš mať. Tak Daj hej, si ale... polku plynu si daj. Mám polku plynu. Dobre, môžem? Môžeš. Ideš. Idem, hej. Ale treba dosť ťahať doprava. A teraz ti akurát fúkol vietor, tak. Hej, vidím akurát. Skús na video sa mrkni. Aha. No už idem podľa videa. Tak zhruba v hraniciach tej lúky sa drží, ich tam celkom pekne vidno, keď teraz sa krásne vidno Košice. Ty kokos, táto je úžasný tento. A akurát ti začal fúkať vietor, takže ťa predvihuje vždycky. No, toto je, tá stabilizácia bude vykúpením. No to je iné polietanie, jak minulé. No. No to potom môžeme aj súvisle celkovo.
že idem head do Riči. Doprava. No to hej, to akože... Pozor, pozor, nízko si, nízko si, nízko si! To bolo... Kto má kontrolu? Ja, teraz už Hore, som hore, dobre. prebral som, bo dejako to vyzeralo nie veľmi. Hej. Hej, ale to bolo možno... taký meter maximálne nad zemou si to vybral. No, no. Tak čím idete ďalej, tým idete nižšie. Hej, to je pravda. Kde to som? Kde je lietadlo? Tam je hore. Aha, hej, hej. Ono v niektorých naklopeniach vôbec neodráža svetlo. Hej. No. Vôbec nevidno. Chceš naspäť kontrolu? Dobre, mám polovičný výkon. Ideš. Idem, hej. Jasné. Trošku si vystúpame do väčšej výšky. To sa daj proti vetru a to ťa... A v podstate si stál na mieste teraz. Jo, pecka. To keď idem do hora, sa musím pozerať, lebo nevidím horizont, vieš. Hej, hej, toto je kus blbe. Koľko si, koľko si? 57 metrov, ale vidíš, neviem, som zabudol skontrolovať. 72, 78, 79, 81. Ty kokos, no tak... Musím klesnúť, nemám kameru už. Máš! Wow, pekný výhľad. To je najvyššie, čo zatiaľ bolo. No, skúsime sa nastaviť na Košice zase, že sme videli. Chcel by to kvalitnejšiu kameru do pekla. Tak neviem, či málo svetla má, či čo, že taký nie je taký pekný obraz. Nie, expozícia, vidíš, keď trošku sa naklopím, že nevidím Hej, oblohu. Aha, no trošku hej, spomalím, aby som nestrácal výšku veľmi. Chce to VDR-ko. Také kamery stoja 200 a viac. Maximálku rýchlosť? 50. Je to také ešte také trasivé, nestabilné, ale... Hej, vidno vplyv vetra. Zase sa rozhodol, že bude žlvý. Zase to preskočilo. Preradil na inú rýchlosť. No, máme ešte 9,5 minúty motorového času a 11 minút sme vo vzduchu. Ty kokos. Teda neviem, či 11 minút som zase zabudol vynulovať časovač, ale to tak cca. Táto možno akurát toto, čo si skúšal motory. A onda kedy sa spustí už hneď pri štarte vysielačky. Toto Že ho možno musím, nejakých 5 minút. po zapnutí ho musím vynulovať. Wow. To je pecka. Má tak väčší There's dosah a the jumping. zaletiť až nad tie činžiaky, toto by bola jaká šupa. Čo pípalo? Signál občas trošku je jemne horší, tak tam si takto by to malo byť. Alebo, no, vlastne sme pri aute, kovová prekážka. Aha, no hej, ja som mal nízko vysielačku, tá. Ideš prevzať kontrolu Joey, alebo... Hej. Takže najprv Pali nech prevezme. Dobre. No si v takej relatívne fajnej polohe. OK, dobre, môžem, hej? OK, hej, môžeš. Ale potom ja chcem pristávať. Si pripravený? Ešte nie? Daj to tunel. Yes. Nízko si dosť. Fú, ty kokos. Pozor. Dobre. Ja už vidno, že Palio, že sa logaritmicky zlepšuje. Začal fúkať vietor. Trúfáš si? Neviem. No, pri najhoršom ti preberiem. Keď sa budeš držať vo väčších výškach, či No. trošku nastúpem? Hej, nastúpaj kúsok. Sa zhoršuje. Mohli zobrať nabíjačku do Rici. Ja som hovoril. Keby som povedal, že takto hladko to pôjde, a som bol trošku už aj pesimista, bo už vieš, ak už keď sa ti tretíkrát na čo podžupka, tak už ani nedúfaš. Ready? Či ešte ťa natočím niekde? Vôbec nie som si istý na video kúkať. Nie, to ja viem, to je tiež karalo, Ej, ale už keď sa kúkneš, tak už hneď vieš. Daj. No. Máš polku plynu, hej? Polku plynu, hej. Ideš. Nie, nekúkaj, dopredu kúkaj. Tam ti?
Aha. Môžeš. Čo to? No poď teraz tu nás, začne točiť aj iPhoneackým videom. Idem smerom ku nám, ne? Poď smerom ku nám. Ale točí ma, ty kokos. Idem? Ešte nejdeš. No, bere ma hore. Ešte kus? Tak, ideš teraz ku nám. Tak, trošku nižšie. Ty kokos, ale strašne bere hore. No, už začína asi fúkať trochu. Hej, a dosť. Doľava trošku na mňa. Nie je to taký väčší boj, v podstate neustála stabilizácia, nerobíš nič iné, len to stále snažíš sa tak kde udržať. No a konečne sa nám oplatilo ísť. Že sa tie peniaze na benzín sa teraz začínajú vrácať. No, Dúfam, že už to teraz pôjde dobre. teraz by aj Ujko mal radosť, to ten staruš. Je to hej. Kurník ozjebajú ruky. To nie je dobre, keď ja zoberiem. Ja mám rukavičky akurát, hahaha. A vôbec nie je to pravda, jak hovoril, že v rukaviciach sa nedá lietať, čak to sa fajne lieta. Keď máš dobré rukavice, to sa dá. Ja mám Keď také si mal tenúčke také. Hej, no. Keď si mal také hrubé rukavice, to potom... Je také lyžiarske, myslíš, nie? No táto, hej, to je o Alebo ničom. také tvrdé kožené. Ale keď máš také jemné rukavičky, to je v pohode. Koľko máme motorového času odhadom? Pohoda. Menej jak polovicu sme spotrebovali ešte. Takže... To sa nedá, ty kokos. Dobre, preberte kúsok. Možno baš boli ruky. Ale ja chcem sa aj dívať na lietadlo, to je také Neviem, pekné. to je krajší pocit, keď dám sa na krk, že by som... Pozor, strom. Kde to som do pekla? V prdeli a dvihni sa hore. Ale idem smerom k nám, doľava či... choď, doľava choď. Doľava a pridvihuj sa kúsok. Dobre, vyrovnaj. Aha, už Aj nás ideš ku vidím. Keby bolo jasno úplne, že to by bolo nejaká pecka. No, bol aj lepší obraz na kamere trošku. Už sa rozfúkáva. Treba No, trošku väčší plyn, že by Ale nie len plynom, len ťa bere do stavu, jak toto. Hej, pravda. kmáše s ním brutálne. hej, však to. Môže byť reálne tá výška, lebo teraz ti ukazuje nejakých 6 metrov. Keď pristaneme, tak sa dozvieme, že či nám to reálne meralo. Skúsim ísť čo najďalej, jak sa mi podarí. Radšej aj zároveň výšku naberaj, lebo... Jo. No, už tam Tam začína sú to trošku stromy. zrnieť. Pozor, Stromy sú tam. tam je taký veľký strom pre tebou otúrať. No. Škoda, že takto. A síce nie, uvidíme to na onom, ako sme mali maximálnu vzdialenosť. Občas to tak zazrní nepríjemne, no. Keď už som tak ďalej Skúsime ešte ísť do hora? Som bol cipa na 300 metrov. Aha nie, to je... Hej, 300 metrov, tak som musel mať dať 500 metrov isto. By som išiel aj nad mesto do šľaka, ale... Ideš ma prepnúť? Chceš ísť? Aha. Počkaj, ešte nie. Teraz ma prepni. Vypravený? Hej. Ideš. A to je akurát oproti vetru. Si dáme plyn, nie je problém. Bude treba vyvážiť znova vrtule a tak všetko možné. No. Wow. Stupe. Kokos. Zatiaľ on 64 metrov, 71. Kde som? Prdeli, Nevidím ďaleko. sa úplne, radšej sa otočím. Tam tak, kde, no. Ja sledujem. Hej, dobre, že jeden No hej, sleduje. jeden vymal svetovať lietadlo.
Pre Ale istotu. ťa bere na stranu. Koľko metrov? 79. Do stovky sa nedostaneme. 86. 89. 92. 99. Piruetu som robil. 105? Jo, 108. 82. Kúkaj. No, pekne, pekne. 104, 109, Kúkni sa nad mesto. 131, 137, 139, 142, 150, Idem nad mesto, počkej teraz. 170. Ty kokos. Vypne motor. Som trošku zatrval. Krása. Ináč som sa naučil ruder už používať aj zároveň. Teraz trošku aj ruderom kompenzujem, že by som sa veľmi nenaklapal. Ale krásne vidno celé KVPčko, pošlem kolegyni z Nesu. Teraz len prúd vzduchu mi toto točí vrtuľu. Hej. Aha, Teraz idem bez plyn na potreby, hej, minim- viac áno, menej. Áno. Je krásne auta vidno, jak tam idú a toto všetko. Sa už musím vrátiť. Zase trošku vystúpeme. Koľko? Výška? 40 na 26, 32. 47, 53, Čo je 60. toto? To je, Toto neviem. to je heading, Aha, to je kurz. jaj, toto to je do pekla. Som sa ešte z dole hlavou teraz išiel normálne. Nie? Neviem, nepozeral som na video. Hej, ale je to možné, teraz ideš dole hlavu. No fakt, keď sme išli dole hlavou, tak by sme mali pekné video. Mám vyskúšať? Keď chceš, v takej výške Teraz by môžeš. som mal ísť dole hlavou. Hej, ideš dole hlavou. Počkaj, to musím byť trošku nižšie, lebo to potom sa nedá podľa videa. Maximálnu vzdialenosť sme mali 413 A dá sa aj podľa metrov. videa ísť dole hlavou. Keď sa nasmeruješ tak. Hej, Ešte takto by mal teraz pretočiť MacBook. Pozor, nízko si! Tu nevidím ho. Dole, padli sme. To fakt? Ježiš, Hej. shit. Až tam do prdele. Do frasa. Počkaj! Čo? Ideš. Dvihni ho. Isto? Hej, sme ešte leteli. Toriť, teraz, neviem, vypol som motor. Leteli sme ešte, to je Leteli pravda, sme hej. ešte, chytlo signál. Ja som No Doriti, ja som myslel, že už to padlo, lebo ja som pustil. zašol za horizont. Fuck. Tá nič, ideme patrací autom? oddiel. Nie, to autom ťažko. Nech jeden zase zostane tu a idem ja s Joeym. Tá, počkaj, ja musím ísť bo ja mám GPS súradnice. Zostanem ja tu na? Hej. Tam môžeš. To dobre. Oh. Zapni si že by si mohol zadať GPS súradnice, že